veľmi radi, že sme tu už, pokiaľ tak dobre druhýkrát, ja som to, ale prvýkrát, tak pre mňa je to taký nový zážitok byť v kine. Dovolte mi na úvod povedať pár vecí, ktoré sa týkajú toho predstavenia, ktoré tu dnes uvidíte. Toto celé sa to volá Partička a je to vlastne divadelné predstavenie, ktoré je improvizované. A to znamená to, že herci nevedí, co budú delať, hej, co budú hrať. A nebude tomu inak ani dnes tu večer. OK, ale na to, aby sme vám tak trochu dokázali, že herci fakt nevedí nic, tak na to budeme potrebovať vás. A to tak, že keď budeme vymýšľať nejaké témy, tak budeme veľmi rádi, keď budeme vymýšľať spoločne. Hej, že sa pridáte, budete kričať, budete aktívni. Dobrý deň. Budem veľmi rád, keď niekoho pošleme dozadu, aby neslyšel niečo, hej, napríklad Geďu. Takže niekto z vás pôjde sa... Ale možno nepotrebuje s batom plné kecky. Čiže možno, keď niekoho pošleme dozadu, budem veľmi rád, že sa niekto z vás k nemu pridá, k tomu dotyčnému, a budete ho kontrolovať, že dobrý večer, že či poslouchá alebo neposlouchá, hej. A zase zároveň, keď nejakým spôsobom poprosím niekoho z vás, aby prišiel sem na pódium, nemajte strach, netreba sa báť. Netreba sa vôbec báť, fakt o nič tu nejde, len sa tu strapníte, ako hovadajú. Ale ináč to bude fajn, tak budete na to spomínať do konca života, budú na to zapávať, ako za proste. Tak kráva. Dobre, dámy a páni, ja som keď sa na úvod podľa mňa celkom dosť, takže privítajme hereckú zostavu a veľmi klasickú Igor Chmela! Olga Sokol! Michal Vencel! A Michal Suchárek! No. Není tady moc světel zepředu.